Videa. Dneska tu máme rewind z roku 2022. Čo sa stalo v roku 2022? To, čo sa stalo v roku 2022, som naozaj nečakal. Mal som možnosť vyskúšať si bývanie, aké je to bývať sám v dnešnej dobe, i keď je to veľmi ťažké. Naozaj tým ľuďom, ktorí bývajú sami, tak im to vôbec nezávidím, pretože všetko tí ľudia musia ťahať sami. To, čo sa stalo v roku 2022, ja naozaj ako nemám slov proste, boys. Ono sa v živote hovorí, čím viac budete makať, tak tým lepšie výsledky budete mať vo všetkom. Stretol som sa hlavne aj obrovskou závisťou v roku 2022, pretože mnohí ľudia vám aj nedoprajú ten úspech, to dosiahnete a niektorým ľuďom to naozaj trhá žily, keď vidia, že v niečom úspejem a ľudia by mali makať, keď chcú niečo v živote dosiahnuť. Takže ja už to zbytočne... video páčilo, tak nezabudni plesknúť like. Ja vám ďakujem veľce pekne ešte raz za veškerú podporu, za veškerý support, pretože to, čo sa stalo v roku 2022, bolo niečo neskutočné a čo príde v tomto roku, tak ja sa naozaj veľmi teším. Kopec vecí mám pripravených, takže dúfam, že tie veci vyjdú. Pokiaľ si tu nový, určite sa nezabudni prihlásiť na odber, nezabudni zakliknúť zvonček, aby ti žiadne podobné video neuniklo. A vidíme sa pri nejakom ďalšom videu, boys. Čaute.